Keby som si mal vyberať byt, tak v prvom rade sa budem sústrediť na lokalitu. Pretože je to parameter, ktorý sa už nedá zmeniť. Ďalšie nemenné parametre sú napríklad balkón, pivnica alebo výťah, pokiaľ máte byt na vyššom podlaží. Dôležité je aj parkovanie. A v neposlednom rade treba vedieť aj, aké budú náklady na byt. Ja vám teraz ukážem jeden naozaj perfektný byt, ktorý sa nachádza priamo v centre Liptovského Mikuláša s vlastným parkovacím miestom v podzemnej garáži pod bytovým domom. A všetky tieto parametre, ktoré som spomínal, si spolu prejdeme. Výmera bytu, takmer 63 m2, je na dvojizbový byt veľmi komfortná. Môžem to potvrdiť aj z môjho pocitu v tomto priestore. Máme tu lodžiu, v suteréne máme pivničku. A viete, čo je absolútny luxus? Parkovacie státie pod bytovým domom. Odkiaľ si nákupy pekne suchou nohou donesiete výťahom až priamo do bytu. Táto vec zvyšuje hodnotu bytu minimálne o 20 000. Byt sa predáva zariadený. Môžete vidieť, že to zariadenie je veľmi zachovalé. Keď som povedal, že byt sa nachádza v centre mesta, nemyslel som tým širšie centrum. Byt je priamo v centre, len 2 minúty pešo od pešej zóny, priamo tu. Takže v papučkách, pekne na zmrzlinku, na námestie alebo na kávičku, prípadne na jarmok alebo inú kultúrno-spoločenskú akciu, ktoré sa tu na Mikuláši dejú často. A čo občianska vybavenosť? Tiež poviem jednou vetou, všade za 5 minút pešo. Poďme sa spolu ešte pozrieť na náklady. Správa bytového domu 131 €. Elektrína 30 €. Čo dodať? Za mňa je ten byt úplne na jednotku. Treba sa prísť pozrieť osobne. Moje meno je Robert Bela a neváhajte ma kontaktovať, budem sa na vás tešiť.